Hello, tu Engelbert, volaj ma JR, ale nie ten z toho Dallasu, nie. Zase dolu saune, tvoja obľúbená Projektil TV. Ako som slúbil, som tu zas a znova. Chcel by som poďakovať každému, kto si pozrel naše nové video Špinavý juh, pozri si to nzprojektil.sk. Uvidíš nás tam všetkých. Do jedného, všetkých 11. Je to veľmi dlhé, ja viem, že je to dlhé. Je to veľmi dlhé, o tom nie je pochyb. Ale má to skôr dokumentárny charakter ako nejaký zábavný. Máš tam najaktívnejších MCs mesta Nové Zámky, ktorí niečo robia do jedného beatu, na jednu tému. Som veľmi rád, ľudia, že sa vám páči video. Áno, je to low budgetové video, ale snažíme sa, nemáme love. Nie sme sponzorovaní nikým, ničím, takže snažíme sa. Čakaj nové videá, ešte nepoviem, na ktoré tracky to bude. Bude to z NZ Projektilu, bude to zo Stoneu, lietajúce krysy, všetko bude. Musíš sa dočkať, kto si počká, ten sa dočká. Ďalšia vec, mám nejaké nové zábery, po zámkoch sme behali, v aute sme sedeli, potom sme behali až. Projektil TV, to bolo vtedy, keď sme tam išli. Velice silno, prudko najebané freestyly tu boli. Nejaké freestyly, ktoré by vás tiež teoreticky mohli zaujímať. Rudy. Chalujem rukami, nohami, pozrite sa, narodil som sa so skurvenými vlohami, pretože došiel som von. Rozhodnem si mikunu, som vyjebane v piči ako koň. Zas kifli, zas všetci a sme tu najebaná partia, v piči jak vyjebané. Stavec, je tam Kifli King. Je to Engelbert, ktorý teraz natáča. Lietajúca krysa útočí na teba. Milujem bratov okolo seba. Je to hudba, ktorá ma inšpirovala. Je tam Oxo. Všetko sa robí, snažíme sa. Nemáme toľko času. Peniaze. Chcem pozdraviť Sela, ktorý je v ďalekom Amsterdame. Selo, keď to sleduješ, big up. Dvaja páni, Oxo, Selo, Stone. Nahrali nebezpečné veci. Podľa mňa určite nebezpečné veci. Neviem, či to oceníte všetci. Niektorí hovoria, že hudba je spiatočnícka. Spiatočnícka. Vôbec nie. To najlepšia hudba, ktorú ti môžeme ponúknuť. Veľa ľudí sa oháňa progresom. Progres. Čo je progres? Rap house. Rap do houseových beatov je progres. To nie je progres. To tu už bolo. 1989, 1990, 1991, Technotronic. Pump up the jam, pump it up. Rap house. Jungle Brothers robili rap house začiatkom 90. rokov. A teraz mi ľudia idú hovoriť, že ja robím spiatočnícku hudbu. Tak keď hudba, ktorá položila základy v 89. alebo 90. roku minulého storočia, je progres, tak boom bap alebo true school z 93. 94. je neviem čo, ja som asi v roku 2050 potom. Toto si zober. Počúvaj našu hudbu, hovoríme pravdu a nič než pravdu, len pravdu, čistú pravdu. Čakaj nové videá. Projektil TV. Projektil. Projektil TV. VT Projektil. Podpor to. Mne je úplne jedno, že počúvaš rap či drum. Stačí tak malo, že si dnes nekúpiš svoj gram. Podporíš scénu, vypočuješ pravdu, žiadny klam. Dostaneš do svojho systému náš operačný program.